Milovníci adrenalínu, motoriek, pretekárskeho športu a samozrejme zábavy si v Holíči prišli na svoje. Do areálu Bažantnice zavítali motocykloví kaskadéri na tradičný SISCUP, ktorý aj tento rok zorganizovala partia nadšencov, nazývaná Stunt Riding z Krachovanci spolu s mestom Holíč. Chcem privítať a pozdraviť všetkých priaznivcov motoristického športu. Chcem vysloviť veľkú vďaku tomuto týmu okolo Jura Vyskočila, že opäť sa to podarilo zorganizovať. Oproti minulým rokom máme dnes sucho a teplé počasie, takže tá sanitka vzadu dúfam, že nebude v permanencii. A tí chalani na tých pekných motorkách nám ukážu, čo vedia. Som presvedčený aj dámy, že sú tu. Takže vítam aj dámy a teda tých protagonistov hlavných pozdravujem nielen tých našich slovenských, ale aj z historických zemí moravských a českých a taktiež, že tu máme jedného z Lotyšska, takže vitajte a vám želám perfektný motoristický zážitok a hlavne, aby sa to zaobišlo bez ranení. Juraj, ešte raz ďakujem, že toto vaše podujatie už tradične patrí do registra podujatí mesta Holíč. Ešte raz ďakujem. Teším sa, že vám vyšlo počasie. Prvý raz som na takejto akcii a celkom som z toho tak pozitívne naladená. Myslím, že sa aj trošku zdržím. Takže sa teším, nech vám ide všetko, jak má byť a hlavne nech vyhrajete najlepší. Súťažíte, predpokladám. Tak fajn, tak si to užite hlavne. Čo sa tu dnes odohráva? Strašný bordel. Ne, už šestým rokem vlastne tady organizujeme takzvaný SISCUP. V podstate SISCUP znamená Krachovanci International Style Running Cup. Takže jedná sa o motocyklovú súťaž v kaskadérskom jazdení. Strašný bordel ináč a sme strašne rádi, že už to vlastne dokážeme robiť šestým rokem. Neuveriteľné, ale je to tak. Je to v pohode, lebo my si to všetci užívame a je to taký jaký ten stanterský život a není to iba o tom kaskadérskom jazdení, ale a už som to mockrát povedal, je to šport, takže si to ľudia užívajú. Jazdci, čo tu dnes pretekajú alebo sa predvádzajú, oni sú nejako špeciálne na to vytrénovaní? Více menej, tí ľudia nie sú trénovaní, oni trénujú sami. Takže je to také nadšení, brdeň šport a parkery jazdci to trénujú 5-10 rokov a podobne, takže strašne trvá, než sa dostanú na nejakú úroveň, lebo je to náročný šport a určite aj drahý, ale musia mať tých chalani srdce, brato, no. Drsní chlapci, ostrý zvuk motora a poriadna porcia adrenalínu. Aj o tom sú majstrovstvá Slovenska v stand ridingu v Holíči. A potom teda, keď sa jedná o vek, je to prvý porca. Na prehliadku motocyklových kaskadérov prišlo predviesť svoje umenie 12 jazdcov z Českej republiky, Slovenska a jeden až z ďalekého Lotyšska. Podujete si nenechal újsť ani majster Slovenska Zdenko Rybár, či jediná ženská účastníčka Kateřina Jandová, ktorá spolu s Jakubom Kikalom spestrila podujete exhibičným vystúpením. Takže bíličko, Ja naučil, že toto je switchback, toto je... Sú tam v hľadisku nejakej chlapy? Že koko, čo ste sa zbláznili, toto je neskutočné. Je to tam! Ej, a to bude stojka! V súťaži nesmiel chýbať ani domáci motocyklista a jeden zo zakladateľov tohto podujatia Ludvík Heleši, ktorý sa umiestnil v prvej desiatke. Túto súčasťou účastí. Dnešného dňa máme v piči. Takže Ludvík! Tak to sa normálne jazdí po Holíči, len aby som vedel. Áno, áno, aj keď predtým než ideš Holíča, by máš také zdi. Dúfam, že to sú aj nejaký účastníci v Holíči. Celkovým víťazom sa stal Zdenko Rybár,
Druhú priečku obsadil Jakub Kikal a ako tretí sa umiestnil ďalší český pretekár Mirek Sporťák Frej. Hlavným cieľom akcie však bolo predovšetkým potešiť návštevníkov dychpirujúcimi ukážkami kaskadérov a to sa organizátorom aj tento rok podarilo.